Všetkých 12 pesničiek, ktoré sú na platni, sú také, za ktorými si stojím. Podľa mňa sú to dobré pesničky. To ostatné musí posúdiť individuálne každý. Je dôležité mať svojich poslucháčov. Ja verím, že tí sa nájdú, tí si to vypočujú a nájdú si tam to, čo oni na mne majú radi. If I said, swallow me up, would you hate me? Smoother and eternal love, but don't smash again. I'm in the corner, I'm in the corner, I'm your voodoo doll. So mnou tu v štúdiu sedí môj dnešný host Peter Lipa. Príjemné popoludne, vitajte. Príjemné, skoro jarné popoludne. Ďakujem za pozvanie, pozdravujem všetkých. Chystáte predstavenie vášho nového albumu. Ja myslím, že je to po 6 rokoch, alebo... Áno, áno. Vyzerá to tak, že ubehlo 6 rokov od čias, keď som nahral. Ja za svoju prácu považujem aj to, že sa stretávam s ľuďmi, ktorí píšu a propagujú. Pre interpreta, ktorý nemá šancu vyhrať nejaký superstar alebo také niečo, je to často dôležitá a dlhá životná etapa, kým sa etabluje tak, že ho teda ľudia dávajú do súvislosti najmä s jeho hudbou a že ho jednoducho registrujú. A kto všetko participuje na tomto albume muzikantsky? Muzikantsky je to album, ktoré je dosť postavené na práci dvoch mojich producentov, to je môj syn Peter a Luboš Priehradník. No a vytvorili jeden podklad, do ktorého sme sem tam zavolali nejakého hostia. Ešte hrá tam taliansky gitarista Ruggero Robin, spieva tam Svetlana Rimarenko, hrá jeden americký harmonikár ústny, Stano Palo hrá, Miško Žáček. Tak to sú už hostia, ale ten základ a ten celok je určite v hlave. Ja sám som bol novinár kedysi a ja si vážim prácu každého novinára. Verím, že ju robí tak, ako najlepšie vie. A ja mu musím v tom pomôcť. Pred druhým vstupom si zahráme ešte jednu skladbu, takže poprosím vás, aby ste ju uviedli. Ja som vybral takú jarnú, aby sme sa vrátili k tej tematike, ktorú sme mali na začiatku. To je zase text Ruda Rusiňáka a volá sa to Stromy sa ľúbia po stojačky. Stromy sa ľúbia po stojačky, nechcú mať pritom divákov. Ja som ich ale niekoľkokrát za bieleho dňa vymákol. Hudba vzniká v priestore a v čase. Tá moja vzniká tu doma na Slovensku v kontexte so slovenskou hudbou vo všeobecnosti. Mám pocit, že robím niečo, čo je špecifické. Nevidím u kolegov okolo nič podobné, tým nechcem vyvyšovať svoju hudbu, ale mám pocit, že som sa stal charakteristický. Ochotne zdarma pomáha. Majú svoje letokruhy, nech sa teda ľúbia. Je to pekné, keď sa z lásky strom so stromom objav. To je nakoniec túžba každého muzikanta. Byť samým sebou, mať svoj zvuk, mať svoj charakteristický prístup k textom, k melódii. Ak sa mi toto darí, tak potom stojí za to na tej ceste vytrvať a ísť ďalej. Takže máme lipový čaj. A čo ďalej? Po slovensky podľa mňa nebude zle, keď budeš spievať. Česi sa ľúbia po slovensky, to by mohla byť nová verzia textu. Čas strávený spolu na zájazdoch a na cestách je pre mňa určite produktívny. Mám pocit, že som s ľuďmi, ktorí sú tvoriví, ktorí vo svojej instrumentálnej technike, v ovládaní nástroja, v rozmýšľaní o hudbe idú po iných cestičkách, ako idem ja. A tu je šanca, že sa tá naša cesta spojí a odovzdáme si skúsenosti. To znamená, že by sme odohrali toto spolu a potom by som ja začal sám spievať. Here I go, here I go, here I go, pretty baby, you are the soul, stop my control. A ešte určite. No, such a funny thing, but I've got time in you, I never can behave. Mnohému, čo o hudbe viem, som sa podučil práve od svojich dokonalejších a lepších kolegov. A do dnešného dňa sa učím. Aj keď moji kolegovia sú dnes o mnoho rokov mladší, stále ich mám rád a stále viem, že prinášajú nové impulzy, ktoré sú pre mňa veľmi dôležité. A teraz, so tell me why, stop to think. No, môže byť. A ideme. Pa-du-du-du, pa-du-du-du-du, pa-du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 -
Mne sa stáva na koncertoch, že ľudia od prvej chvíle kričia, aby som zaspieval Maturantky, povedzme, alebo Štyri kone vrané, čo sú moje najpopulárnejšie pesničky. No, ja to samozrejme môžem, už sa to raz aj stalo, že som hneď ako prvú zaspieval Maturantky, ale to je hlúposť. Ja chcem tých ľudí presvedčiť, že robím ďalej, robím na sebe, robím s novými kolegami, aby vznikli ďalšie Maturantky a ďalšie kone, teda ďalšie pesničky, ktoré si oni potom obľúbia. Úder pod pás, hoci kde kúpiš ten lacný tovar, nájde si ťa na ulici alebo doma, ver mi, že ho majú takmer na každom rohu, neujdeš mu, vždy ti ľahko podloží nohu. Zdraví vás. Ja som rodiny, my sme spolu hovorili. Áno, Tomáš, presne. Ale spolu budeme taky mluvit. Áno. A strašne sa mi líbí tá písnička o tej ľudí. Na stránka. To budeme hrať. Na stránka. Všetko, čo mám rád, sa to menuje. Nie všetko, len čo mám rád. Čo mám rád. Úder pod pás. A pomoc je často v nedohľadne, hlúpa bolesť. S radosťou si na teba sadne, veď to poznáš. Niekedy ho niekomu vrátiť, dokáže sa v hlučnom dáve potichu stratiť. Rudo Rusiňák mi dal text, ktorý popisuje úder pod pás. Podarilo sa mi z neho rytmicky vyťažiť, myslím, maximum. Úder pod pás. Niekedy ho sprevádza úsmev, falošný bosk. Slová iba na vonok slušné. Tam je jedna hudobná fráza, ktorá sa vyskytuje 4 krát a za každým má iné slabiky, iné prízvuky, pretože je iný text. Dlhú chvíľu netušíš, to si...